Ak rozmýšľaš nad tým, kam nasmerovať svoje vzdelanie a kariéru, štúdium ošetrovateľstva na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave a jej detašovaných pracoviskách ti ponúka jedinečnú príležitosť, ako zmeniť životy druhých a pritom obohatiť aj ten svoj. Staň sa súčasťou profesie, ktorá je nielen nevyhnutná, ale aj hlboko rešpektovaná a potrebná pre celú spoločnosť. Staň sa hrdinom každodenného života, študuj ošetrovateľstvo. Ošetrovateľstvo, kde veda stretáva ľudskosť. Staraj sa o životy, buduj svoju budúcnosť. Tvoje ruky ošetrujú a môžu zachraňovať. Pridaj sa k nám. Ako sestra budeš každý deň pomáhať ľuďom v najťažších momentoch ich života. Či už poskytovaním odbornej starostlivosti, psychickou podporou alebo len láskavým slovom, tvoje úsilie bude mať okamžitý a viditeľný dopad. Pomáhaj, ošetruj, inšpiruj. Staň sa zdravotníckym profesionálom, na ktorého bude spoločnosť spoliehať. Tvoje rozhodnutia môžu zmeniť svet, jeden pacient po druhom. Študuj ošetrovateľstvo a buď rozdielom, ktorý svet potrebuje.